ZAPO. Zábava v podcastoch. www.zabavavpodcastoch.sk Zapneš podcast, vypneš stres. Tak, ako si dopraješ prvotriedny podcast, dopraj si aj prvotriedny nábytok. Vejo nábytok je nábytok z kvalitných materiálov na mieru. Vejo SK Toto je zapo, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorí máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Zaujímalo by ma, že keď teda školíš v týchto, v týchto oblastiach, či by si ma nemohol také rýchle školenie mi dať teraz? Ešte postav sa a sádni si. <laughs> Ak to urobíš, tak si preškolený. <laughs> Ale treba s ohľa ohľadom toho, že soft, čo? Soft skills, hej? No, Dobre, no tak... Soft skills. No, že a... ako by som sa ja mal teraz... Daj mi nejakú, ja neviem, príklad nejaký a ja ti odpoviem. A ty čo mi to, povie, čo či... Dám ti taký brainstorming. No, hej? skús. A tvoja úloha bude... Tvoja úloha bude strašne rýchlo odpovedať na tie otázky. I... Intuitívne, ale úplne že rýchlo, hej? Že ne nesmieš premyšľať. Dobre, Dobre počkaj, pre? len si, dá, dám si vo vodu, aby som neprskal. Takže, futbal alebo hokej? Hokej. Hajzlák. Z vrchu alebo zo spodu? Z, vrchu. Rezne alebo halušky? Halušky. Pivo alebo víno? Víno. Nie. <laughs> Dobre, víno. <laughs> Dodávka alebo osobné auto? Osobné auto. Seriál alebo film? Film. Sex alebo kvalitne sa vysrať? Kvalitne sa vysrať. Syna <laughs> alebo dcera? Dcera. A čo to znamená teraz? Čo to znamená? Znamená to, že napríklad keď školím, snažím sa takéto brainstormové veci robiť s tými ľuďmi, zobudiť ich povedzme, Aha. Ne, že nastaviť ich, aby dokázali rýchlo premýšľať, ktorá premýšľať, nie, pretože keď máš veľa toho zákazníka, ty, ty mu máš akoby, proste riešiť niečo s ním, vybrať, pomôcť, predať, uh -huh. tak potrebuješ uh, ako by som to povedal, keď on ti namietne niečo v tom zmysle, že že nejako argumentál že proste toto sa mu pre niečo nepozdáva, tak tá tvoja šedá kórka mozgová proste potrebuje začať pracovať, potrebuje začať aktívne a rýchlo reagovať mm -hmm. na tú jeho námietku. Ty sa tam nesmieš zaseknúť, lebo potom pôsobíš nedôveryhodne. Áno. A toto takéto tréningy na tú rýchlu odpoveď, kedy ty ne, ani nerozmýšľaš nad tým, čo si vybrať, ale podvedome máš zafixované a zapísané v tej hlave, máš že... Máš to už takú automatiku. Tak, že si úplne svieži, mm -hmm. že ideš. Vražedné psyché. Symfonický orchester a prípad Cervanová na živo. V piatok 11. októbra v Edison Parku v Bratislave. Beštiálna a sexuálne motivovaná vražda mladej medičky, ktorá šokovala celé Slovensko. Teraz vám tento prípad prinesieme ako nikdy predtým. V sprievode Symfonického orchestra Slovenskí symfonici. Zažite mrazivú atmosféru, dramatické zvraty a emotívnu silu hudby na jedinečnom večeri kde sa zločin stretáva s umením. Vstupenky iba na zapotur.sk Vítaj Tomáš z Ožiliny. Môžem ťa tak volať, Tomáš Lozilin. Okay. Vítaj v, v ďalšej epizóde podcastu Kurieris. No, my sme sa dohadovali už asi koľko, 7 rokov, že prídeš? 12,5 týždňa. 12,5 týždňa. 12 12 týždňa. A nikdy to ne, nevyšlo. Za 5 minút, 3 štvrte, ale... Uh -huh. Ale je posa. to tu, je to o, o 10 ráno síce, to je asi najskôr, čo som kedy nahrával. Ale vážne? Aha. Hej, ešte som nemal takto skoro. Musel vstať. A, hej, a sníval sa mi sen jeden o Potkanovi akurát. To bol posledný sen. Ja ich mám asi tak 4, 42 za noc. No a posledný bol s Potkanom a ten ma zabudil, lebo ja som ho chcel odohnať, on bol na konve a jak som ho odohnával, tak ja som myslel, že sa zľakne a pôjde opačným smerom. A on išiel presne smerom ku mne. Takže som sa zľakol a zobudil a som tu. A počuť, v tom sne si ležal tu po púcke ti liezol? Alebo... <laughs> Nie, ja som stál normálne. stál, ten ja, Potka na mňa pozeral. A, a ja, on si že... si videl, vedia skákať tu, vieš? Presne, to som, a ja že, ja že zmizni, choď preč, vieš. A som, nieč, niečo som po ňom hodil a on sa zrazu rozbehol a tak skočil na mňa a vtedy som sa zobudil, chvála Bohu počúval, Takže... keď o tom hovoríš, ja som aj včera sa mi sníval sen o kobre, ktorá mala chvost štrkača. to <laughs> si váži, ako teraz, keď o hovoríš. Sa, so... sa vyznáš v hadoch? Vieš no, čo, no. vo svojom hadovi sa vyznám, ale v iných sa nevyznám. Ty také. máš aký, aký chvost? Štrkač ale... či kobra? Vieš čo, anakonda. anakonda. <laughs> čo ty robíš, Tomáš? Vieš čo, tu, čo Zo robíš. všetkého tu, čo robím. <laughs> čo ty sa chceš? Čo tu, vieš čo, som sa tu vyskytol, ja <laughs> som vyšiel okolo a tu vidím nejaké oné, nejakú budu, takže zaparkujem. <laughs> <laughs> OK, no, ne. Uh, tak, vieš čo, tá, som školiteľ. Moja robota je školiteľ uh -huh. a aktívne jazdím v podstate momentálne po Morave, hlavne, uh -huh. a predtým po celom Slovensku. Uh -huh. Ale máš taký prízvuk bratislavský skôr? Vieš čo, povarsko bystricky povarsko Rodák hej. som odtiaľ, ale tak tým pádom, že je to kúsok od Žiliny. Uh -huh. tak, môžeme povedať, že Žilinsko-Bystrický. Žilinsko-Bystrický. Tam to horné ja. ja som severozápad, ja nie som Južan. Teren. Jasné. <laughs> Dobre, a teda školíš čo? V akej oblasti? Uh, školím v oblasti elektra, soft skills, uh, predaja a podobné veci. Soft skills znamená, že softverové záležitosti? Uh, Rosy, to tráfil, mm. sú to ako meké zručnosti v rámci predaja. Aha, takto. Tak. Okay. Takže a ako sa chovať k zákazníkovi, ako sa s ním rozprávať, ako s ním fungovať. A... Jasné, lebo znie to ako, že nejaké skily v softveroch. Veď? Sú to, to skily a ja učíš... tu, tu musíš mať softvery, vieš, v hlave a potom tie skily musíš mať v ústach. Takže v podstate to súvisí. Takže <súr> keď nemáš softvery, tak nemáš v ústach. Tak takže... to obrazne, keď sa to povie. Áno, ale ja som myslel, že napríklad učíš na, na Excel a tak, vieš. Su, uh, to... Napríklad. Sulika. <súr> ještia... Čo? <súr> budem sa politiky chytať, ale <laughs> môžeme pokračovať radšej ďalej. Dobre, Dobre si školiteľ a to znamená, že, že stráviš, predpokladám, dosť veľa času na cestách. Vieš čo, pre minulý mesiac som strávil 5000 km na cestách. Wow. A to len tam, v okolí Moravy? To, hore, dole? Tak vieš, žili na Brno, žili na Ostrava, žili na Šumper, kto sa nazbiera hore, dole, vieš, <coughs> dňa, to, to spravíš, to sa zdá, ale to spravíš, no. Koľko ty máš rokov? Vieš čo, ja mám Kristušáky. áno. 3 a 30. Tak to sme dvaja. Áno, že, to sme dvaja. A kedy, kedy, si narodil? S... V septembri 25. Tak si mladší, ja som 10. maja. počúvam. 90? Ja jedna. Aha, no. tak si starší. No, dobre, dobre, tak, si mal skôr Kristušák. OK. Ja som tes... Ja som tesne, tesne po tejto, ne? Po dnešnej revolúcii. revolúcii. Áno, áno. Tak, dieťa revolúcie. Dieťa revolúcie. A volám sa Husák, takže to je veľmi zaujímavá kombinácia. Ty si úsákové dieťa. Aj? No práve, že nie. Čo si to nestihol? To, to, ja som to nestihol práve, ale, ale volám sa tak. Ja som strašne chcel byť, ale nestihol som. Ty vole, si to prejebal, vieš. som to dojebal. Bola <laughs> situácia, keď som, ak si to poznáš, a poznáš, máš to najazdené určite, úsek lúky hrádok na D1 mm -hmm. pred Piešťami, taká dlhá rovina, asi, asi 2-3 km má taká rovina. Áno. A odmal som, ja bežne chodím 135, hej, tak, lebo <coughs> 130 je Príliš, no ono na tachometrii hlavne ukazuje vždy viac, a... ako v skutočnosti ideš. Takže keď ja 130... mám 137 mám na tachometrii, takže rátam s tým, že ty tý 135 idem. <laughs> a ideš a... ešte menej, podľa mňa. A, a, a dobre. Keď dobre. Máš, máš, škodovku, ne? Áno. Tak á... ideš menej. Ja tak, ja ale mám... snažím sa držať predpisov, Jasné. Nechcem ich úplne dodržiavať, lebo chcem no. Mi rebel, vieš, tak idem o 3 km za hodinu viac. <laughs> ale, si od... riadny pirát. Teda. ale obiehal som kamión. Lenže uh -huh. no, to bolo také, že šiel v pravom pruhu kamion, medzi, nimi os medzi dvomi kamionmi osobák. He? Okay. Ja som bol na úrovni, vlastne na, na ako končí kabína tomu prvému už a v tú chvíľu si ten osobák rozmyslel, že on ide. Uh -huh. I ja som už, chápeš, ja už som <laughs> Ale... oné celý život pred očami, všetko. A ten kamionista mu dal takú trúbu, počuje, že ten vtedy sa pozrel do späťaku. ten sa vrátil úplne až, až krajnicu môžeme počuť, Ty takto, a, že kamionista to mal všetko pod dohľadom. Kamionista, počúvaj, ja som, mm -hmm. mu, ja som mu blíkol. Že klobúk dole. Kokos, no, neviem, kto to bol, do dnešného dňa neviem, kto to bol, ale asi tak piatýkrát som sa vďaka nemu narodil. Ty <laughs> sa, ale to je fakt, toto je, to, to, to je častá uh, porucha, ak by som to nazval. Speťaky, na, že? To je brutálne. Besmerovky ešte. Na cestách. Že, a Hlavne na dialnici. By ti napadlo proste ísť do ľavého prhu bez toho, aby si sa pozrel? Vieš čo, mne nie, no. A koľkým ľuďom to tak napadne v tej hlave? Ja som bol teraz na Širave, mali sme tam uh, liveko a jak som šiel zo Širavy, tak sa mi stáli dve zvláštne veci, alebo aj tri by som povedal. A to bolo, počkaj, tam neviem... Ta takmer tri, hej? Takmer 3. Ja som, ja som, neviem, či som to vychytal akurát tú situáciu, alebo sú tam naozaj takí blázni šoferi. Na východe, že úplne tam až od, od Michalovec smerom do Košic. A e, obiehal nás, počúvaj, bola, že kolona aut, ja neviem, možno 100 metrová, za, za sebou šli. A zo, zo zadu sa rozhodol cez polnú čiaru, že nás obehne lapik, ktorý mal príves, alebo náves, neviem čo to je, príves asi. A na tom prívese mal ešte auto. Vieš, on prevažal auto na vozíku za sebou a išiel obiehať 100 metrovú túto kolónu cez plnú čiaru. Že nebolo, do, nebolo dobre vidno, zase nebolo to až už brutál, zákrutá. Čeka, čo bude robiť. Ale kámo, ja som vtedy pozeral, že tebe jebe, že toto som ešte nevidel. A potom ďalej sme mali pred sebou uh, človeka na českých znač značkách, tak jak máš ty, <laughs> ale tak to nemusel byť Čech, samozrejme. Hej, no jasne, vieš, jasná. auta a on stále, tam sú také tie, keď máš tie kopce, keď ideš cez kopce, tak máš, že... Keď ideš smerom dole, jeden pruh a smerom hore dva pruhy. Vieš, že by si mohol obehnúť kamión a tak ďalej. A ten typek, neviem, čo si myslel, ale on, on išiel stále. My sme išli teda dole kopcom, mali sme jeden pruh pre seba. A on šiel v tom ľavom proste stále. Cez dve plné čiary. Cez dve plné čiary, dobre, stále dobre. šiel do ľavého, úplne A to bol štvrtok, okay. Lebo to sa vtedy, že vraj môže vo štvrtok. Po štvrtky ale, sa to môže. Čiže štvrtok, normálne toto môžeš robiť, seriózne, že cez dve plné a že keď to neurobiš vo štvrtok, tak si debil. Ja mám aj video inak z toho, ja som my sme nechápali, ja som šiel s frajerkou a ja som to točil a že to čo robí, vieš, a to som už natočil Až vlastne. Že to nie je sran, že ohrozuje ty kokos. Ohrozuje, no. Čo, vieš, že... V protismere a že či nevidel, ja nepoviem, keby tam tie dve plné čiary neboli, hej, ale oni tam boli. Počkaj, ináč no. neviem, či úplne môžem takto do eteru, ale taký vtip, ale... No. Hej, ke však keby to bolo nevhodné, tak to nedáme. No, je pre ťažké duše už. Je to čierny humor? Je to... Počítaj, humor tak čierny, že by mohol bavlnú oberať. Ako... <laughs> no, no dobre, tak skús. <laughs> no, okej. Okay. Že Ja to mám rádi, náš No, no tak... <Sým> chlapík príde do krčmy, ja to som počul teraz na, internete, ne, neviem si za to brať kredity, počul som to od jedného nejakého chlapíka tiež ako v Čechách. Neviem, Gerard? príde chlapík do krčmy, nie, sádne si tam už a príde za ním ten krčmár že čo si dáte? On že umrus. Krčmár pozera, že čo? Že umrus. On príde za tú pípu, neviem čo má robiť, nie, tak zoberie ten krígel, tak víš, sa mu tam Dobre sa mu to pred ňou, chlap to vypie, ešte, vieš. <rý> <rý> tak zobere za ten krígel, nie, sa tam vydúri zo seba všetko, čo ako už tá posledná kvapka dá, donese mu to tam vypie, to, že ešte. Už nevie, čo má robiť, nie? tak ide do, do, kuchyne tam za kolegňou, že počúvaj ma, že, že že, mají, prosím ťa, že ako ja už som, nemám čo a ten chlapce stále umrú, že ja som nášťal do toho pohára, že on to vypil, že urob niečo, že prosím ťa, máš dasati, a ona, že preboha, ja som to dneska dostala, že to bude úplne hrozné, že to nevadí, že on to vypie, že všetko vypil, tak proste sa mu tam je pod farby to kade, ako donese to pred neho, ten chlap to vypí a vraví, no ty vole, konečne poriadný umrus, to predtým boli aj také šťanky ale <laughs> čo? <laughs> Masaker, ako ja Takže som nakonec, to počul. nakoniec prišiel, pri, prišiel na to, čo, <laughs> čo, to čo je tu? to umrus. <laughs> a stalo sa ti niekedy niečo také, že nejaký fail, že si sa Hanbil, keď, keď si ešte začínal v tomto smere No ježiš, no. Že proste si prišiel a zrazu... No toto nie. nie? Že si vedel stále, čo máš povedať. To, to áno, to... Hm. Ja som hubatý, je to zase ako... Hej. Toto... Toto, to, to som, to na som... to som prišiel už podá hlasoviek, To sme si posielali, že nemáš problém uh, aj minútu áno, to... minútu rozprávať. Ježišia, že má mikrofónový mám... <laughs> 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 <Hey. laughs> Ale V tomto nie. Skôr sa mi stalo také, že som sa neúplne cítil komfortne v téme. Aha. E, a tam, tam som začal vnímať na sebe, že aha, že tak tu mám rezervu, tak toto jednak potrebujem doučiť sa, mm -hmm. aby som to vedel potom predať ďalej. Pretože ty nemôžeš, tí naši ľudia sú v podstate tí moji zákazníci. Áno. A ja im potrebujem predať. Ako oni predávajú koncovému spotrebiteľovi a predávam proste im. Okay. No a, a takto sa to snažím vnímať. Lenže tiež, a teda od začiatku. Lenže keď nemôžem im niečo predať, pokiaľ ja som si v tom neistý. A to sa mi stalo raz presne, ako vraj v tých začiatkoch bola téma, v ktorej som sa fakt necítil dobre a tých tá polhodina, ktoré som sa tej téme venoval aktívne z mojej strany, že tí ľudia v tej chvíli a bola viac menej nasávať, potom prichádzali už aj oni s ich poznatkami a tak do toho, tak som cítil, že teda túto tápaš kvalitne. Uh -huh. Ako vôbec uh, som, som robil také tie premlky, také tie mm, vieš, že takéto tie prešmičky, trápne, práve nepripustné do úlohy toho školiteľa aj. No a strašne veľa som ich tam robil. Ako, si, si, si si to potom musel dobehnúť, hej? No jasne. Trebu, čo, čo, do, stalo čo. Doštudoval som si aj ja a pritom to bola vec, čo som však pravidelne pred tým roky robil, uh -huh. však teda ja som len pozíčne sa posúval, hej? Nie, nebol som externý alebo podobne, ale je iné vedieť o tom, keď ty si na rajone a ideš s koncovým spotrebiteľom a iné, keď ty to potrebuješ naučiť toho človeka na tom rajone, ako to povedať tomu koncovému spotrebiteľovi. Mm -hmm. To sú úplne dva odlišné pohľady na celý ten biznis. To bolo také dosť... <laughs> Inak bolo. Ja som si všimol, že veľa ľudí, aj keď, aj keď nie, že nevie, čo, čo chce povedať, ale vie a aj napriek tomu uh, má taký zlozvyk, že robí medzi slovami toto... Že, mm, a teraz povie niečo a... No to, to, to musíš vedieť kontrolovať, to sú komunikačné kúsenosti. Ja dúfam, že toto nemám, lebo ja keď počúvam aj nejaké diskusie rôzne na YouTube a tak, tak tam si to všímam strašne a ja to normálne musím vypnúť. A počúval, púšťal si si už niekedy sem a spätne. Púšťal, síce málo kedy, ale mám taký pocit, že ja toto nemám, tento zlozvyk. Takže si egocentrik. Nie, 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 keby som ho mal, tak, tak, tak to priznam. Ale nepočul som to, že by som robil mmm, mm, toto. Ja som sa ťa chcel spýtať, poznáš kapelu Už? Nie, ale zložená... poznám rieku Uch, napríklad. Poč to nepoznám ja. Uh -huh, Alebo teda... možno poznám, ale zabudol som. Na východe je taká rieka. Hey? Sa volá Už. No Počakaj, kapela Už to je zložené z dvoch členov. DJ, už to nehraj. A MC hmm. už to nevral. A kde chodia vys vystupovať? Vieš čo, na festival pre okay. diabetikov. <laughs> Majú pestičku Reklama na ticho alebo také niečo? Uh, reklama na pichlo. <laughs> ja si pamätam, jak, jak urobil jeden DJ slovenský, Drahoš, pozdravujem ťa. Rem pozdravujem ja, Drahoš. U urobil, urobil, poznáš? Uh, nie. nie. No dobre. A on urobil remix na, na neviem, či to bol Tým alebo Paolo Habera Reklama na ticho on dal, že reklama na ticho, dráhož remix, dal to na YouTube a bolo tam proste 6 minút, nič, ticho. Dobre, ale to, dobre, to inač. ináč mega remix. kreativite sa medze nekladú, áno, musíš, to to, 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 si normálne odvalilo uši z toho remixu. No, to bol asi najlepší remix na túto skladbu. Čo? To bolo lepšie ako ja, rýchina. ja, ja tak niekedy mám. Bol som napríklad na chopku, Teraz sme na, na tam strávili noc, tam sa dá ubytovať a jak odišli všetci tí, turi som príbeži, tí turisti, aj, aj taký, uh, tento som tam točil, ako si to time lapse Timelapse. Timelapse, No a chcel som aj no, noč nočnú oblohu, som chcel, mal som na to vybavenie veškere, ale samozrejme museli prísť mra mraky, hej. Ja v živote nezažijem uh, normálne, ideálne počasie, keď to chcem. Tak musíš ísť vtedy, keď nechceš. Hej, musím ísť vtedy, keď tam bude predpoveď počasia bude, že normálne, keď nemáš čas. Hromy, blesky, tornádo, keď tam bude. Presne, presne. A keď nemáš čas. Keď nebudeš fakt moc, tak vtedy chodíš tam 23.59, presne a akurát sa vybalíš a ideš. Presne. To sú tie neplánované veci, tie srbená. Ale tam som si uvedomil, že ako je počuť ticho. Vyšiel na balkón v noci hej a nič. Vôbec nič. Nič a to som bol na otvorenom prestranstve proste. Ani vietor tam nefúkal, ani nič. A... Akú emóciu si pri tom cítil? No ako by som bol vo vákuu. <laughs> ako by ma hey. zabalili do váku hey. ako, ako, rezeň. Vieš. <laughs> <laughs> no, to Úplne. Jak sa cítiš v takom váku? Normálne taký si obkolesený. Ale nie. Ej, ej? Tak, taký... A čím? No ničím, ničím. práve. Tým vzduchoprázdnom ja, vákom. Úplne. Ja som zažil na pumpe zase takú vec, že som tiež som bol s priateľkou a sme si kúpiť niečo jesť. Prišli sme tam, to bola taká veľká pumpa a boli tam tri e, zamestnankyne za pultom. Jedna niečo počítala, nejaké listočky, neviem, či to boli bločky alebo čo. Druhá pozerala do monitoru a tretia niečo, niečo robila s tovarom. A my sme tam tak stáli, nikto nebol na pumpe, v strede proste medzi tými troma ženami a nikto nepovedal nič. A my iba sme sa tak na seba pozerali a sme sa smiali vieš, z toho, že proste je ticho, tri ženy a ja úplne ticho, vieš, pozerali, pozerali, neviem, trvalo to možno dve minúty, to boli brutálne dve minúty, ja som ja som nevedel, čo sa deje, ty kokos. A až, po, až potom, no... Ako pomôžem? <laughs> Až po tých dvoch minútach, vieš. Dobrý deň. <laughs> Dobrý deň. Akoby... Si ťa nevšimli, vieš, ty taký malý. Počúvaj, ako by... <laughs> ja som tam stal v strede úplne, vieš. Jak, jak, na parkete, Z vieš. Chcem ťa nevidieť v priestore, <laughs> <pol som> ťa... <laughs> prosím <Skoprsime. laughs> Mne to prišlo normálne, že či náhodou čas sa nezastavil, vieš. Na tie dve minúty. lebo potom reagovala úplne, že, že ako by sme práve prišli. Že my tam nie, sme. Aha. Vieš, ja som čakal, že povie niekto, že chvíľočku, za chvíľočku sa vám venujem. Ale nie, ona počkala dve minúty, dve minúty bolo ticho a potom, no dobrý deň, ako vám pomôžem? A bola tam nejaká, nejaká dimenzia alebo niečo? A vieš čo, možno, mala, možno bola poddimenzovaná nejakým spôsobom. <laughs> <laughs> Čažko, nejak tá, tá pneumatika, vieš? nízky profil. No, <laughs> no <laughs> takže, takže také veci sa samozrejme čest, čest vynímkam, ale väčšinou, väčšinou, lebo aj väčšinou na tie pumpy chodím, tak tam logicky stretnem aj veľa znechutených ľudí ako vieš čo, ale to tam častokrát urobia aj tí, tí, reálne, tí šoferi s nimi, vieš, to zase je pravda, že, že ja keď vidím, a ne, už som prestal som súdiť tých ľudí v práci častokrát, pretože vidím, čo kopukrát s nimi dorobí ten zákazník, stačí, že, že on na ňo vystupí príjemne, on, on, on na ňo je totálne jak zvíra. Uh -huh. a to ti nabúra ten deň, hej. A potom ty, ty ani nechceš a potom na to nabúravaš myslíš. tých ďalších, hej. hej, hej. Čo, čo, si spravil také, že ten človek sa k tebe tak musel chovať, akože, tu už náražame na to, že ako spoločnosť celkovo sa k sebe nechováme fakt pekne. A čím ďalej, tým horšie no, mi to no, príde. tiež mám ten pocit, že to nesmeruje nejakým spôsobom moc k lepšiemu. Mm -hmm. hej? Koko z minule, taká pani bola úplne ostala hotová, sme išli uh, z vlaku, uh, som malého bral od segry vlastne vystúpil z vlaku a pani tam asi 70 rokov mala isto a s kufrom, ťažkým veľkým, tými schodmi z perona dole do podchodu a všetci ju mali na slám, všetci ju obiehali, buchali do nej. Mm. Len pani dajte, že ja vám to zoberem. Je tak jednak si príklad detskú, za druhé, že proste fakt som videl, že sa brutálne trápi s tým. A ten kufor nebol ani reálne taký ťažký, ako už možno aj tie roky od takých 5 kg priťažili. Hej? Mm -hmm. No, no jasné. Tak som jej to dole zložila ona. No dobré, že tie slzy radosti do tých očí nehrkli, hej, že fakt bola... Že, že, sa, no, niek že sa niekto nášiel. No áno. A to buď no. rád, že ešte takto, lebo mo mohla sa zachovať tak, že by ťa ešte zjebala. Vieš, že... <laughs> čo si to dovoluješ? Vieš čo, aj také som už videl a to, sú, to už sú rakety. No. No. To už... Dobre, máš ešte nejaké také, uh, z tých ciest príhody? Že... Mám. Polícia, defekt... Čukanica, oh, nafta. Čukanicu a... mám jednu. Naftu nemám, ale dám teda čukanicu, ako teda to bolo. Ja vďaka Bohu... Naftu nemám? Naftu nemám, naftu, nemám, naftu neberem. Ja na sliny, vieš, som ráno a idem na raketu. Však jednotka, dvojka, štvorka, petka, šeska, raketa, niečo. No, ale... To ale mi napadlo, že čo to erko môže znamenáť. Raketa, no, raketa. No, počia, raketa to ťa vieš tak zrazu odpíha a Aj. úplne, zrazu ideš dozadu. <laughs> no a išiel som, v podstate som odovzdával auto firemné vtedy už. mm -hmm. e, že som odovzdával, lebo som proste šiel pre nové vtedy, a no to bolo tak presne tá výmena. A som sa zdravý, vítal, som sa s tým kolegom, neviem, že názdar, on mi začal otvárať tú garáž, a ja som si neuvedomil, že nemám plne pritlačenú brzdu. Viem, ja som už kecal s tým tak žoviálne, aj ja som sa tak tešil, nie však nové auto, je proste si rád, hej. Som mal taký skvelý pocit a ja som si neuvedomil, že nemám pritlačenú brzdu. Úplne, ja že len tak jemne, zašliapnutú. A mňa pomalinky posúvalo tý kokos asi kilometr za hodinu, až on zrazu, že pozor! A ma naviezlo normálne do tej garáže, do tých vrátok, do tých kolajničiek. A, to, a v tej pomalej rýchlosti, ale ak som potom zastal tak to auto sa auto to oprelo počúvaj celý bolne nárazník na ľavej strane, blatník aj s, normálne svetlo, vieš? aj v tej malej rýchlosti, ak sa to, to váhou do toho oprelo, tak úplne spúčené ty kokozaj, no ty Pri odovzdaní auta. To je presne tá situácia. Že 3 minúty, kým som mu takto dal kľúče, že díky aj, pekne. Aj. Vtedy sa stávajú také veci no, presne. No, no. No. To, je, to je presne ako keď ti treba srať a Ideš, ideš, všetko v pohode, zvládaš to a čím si bližšie ku tomu zachodu, tak tým, tým viac sa ideš posrať. Počkaj, ináč... Mňa, máš tý... to tiež tak? Uh, nie, nemáš? nie, nie, lebo ja buď, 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 buď ráno, alebo až doma. Aha. <laughs> takže buď doma alebo doma aj. Že nie... To telo mám tak nejak naučené, takže... Hmm, tak to máš dobre. Keď som niekde na hoteloch, tak už tam ale... Počuhaj, to. Počkaj, ak budeš v Egypte, raz. <laughs> Som počul, že v Turecku je to tiež dobrá kvalita. Je. No Turecko je v pohode ešte oproti Egyptu. Mhm. Tam proste ani nevieš jak a ocitneš sa v sračkách doslova. To, no. je, ne, to everywhere. A, nemáš to a tam môžeš ísť do s takým, že, že buď ráno alebo doma. Vieš. Tam ideš ráno, musíš, tak musíš. 10 minút na to. Je. Ja som počul túto tvoju storku ináč. To je tvoja storka? Ten Egypt, že si skončil na tých infúzkach, či to, áno, bolo, áno, bolo, to áno. bola tvoja storka, že? Hey, ja som to pridala na, na, Instagram. Ale nie, ja som to počul v podcaste. Hej, ja, he, he, No jasné, jasné. To, to, vieš, ja idem chronologicky, to znamená, že to, čo ja mám čerstvo napočúvané, ty si reálne hovoril, no teraz som nejak pri marci 2023. Mám posol, <laughs> ja idem chronologicky proste. <laughs> <hovorat>. <laughs> Môže byť, hej. Takže, takže, to sú veci, čo si častokrát i dva roky dozadu hovoril, takže to Aha. nemusí byť ani úplne in, ale, ale hej, viem, na čo naražaš, akoby Uh -huh. ďakujem tomu to, som to počul. Tak to hey, asi ale nie tak, je príjemné, ale... tak nemusí sa ti to stať, hej? Ja, ja som hey, jeden zo ja so 100 možno. Ešte jeden príbeh som chcel ti povedať. Dodaj. Uh, šiel som do Prahy a volá, kedy boli firemné autá, polepy, hej, kde bola jedna taká akoby reklama, že uh, doprava zadarmo po celej Slovenskej republike, hej, doprava zadarmo po celej SR tam bolo, na polep, hej? Uh -huh. A stál som na odpočívadle, to bolo myslím niekde, myslím, že pri Pelhřímove to bolo tak nejak, neviem presne, ale to je ne nepodstatné. Chcel som kúpiť niečo z jese, že pokračujem v aute, no a ja by snoril, videm tam, prídem k autu a snorí tam nejaký, nejaký, no pofider, hej, úplne akože fakt pofider, od kundes nejaký spodek, hej, proste. <laughs> <laughs> tak snoril pri tom aute, počúvam, obzeral ho zľava správne, hej, čo robíš, ne? To pozrel, že čo, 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 Kuru, čo tu robíš, že? Že no, že, že, koľkam, že, zvezete mne do Prahy. A viem, že no, hovno ťa zvezem, nie do Prahy, ne? A že vždy tady máte, že doprava zdarma. A viem, že, rávim, že, že, a no ale po celej SR, ak nevieš čítať, už sme v Česku, ty slepe, som sa a išiel som do ešte chcel byť vtipný, ale, ale neviem čítať ešte ani. To je to celý seré, no. no. A to znamená čo? Ináš tá doprava zdarma, lebo nič, nič nie je zadarmo, to vieme. Uh, to uh. už bolo. <laughs> bolo. A bolo to naozaj zadarmo? Hej, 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 bolo, bolo, bolo. Ich časov bolo. Že časo bolo. čo bolo. som si sadol a zadarmo si ma odvezol niekde? To nie, ja nie. Ja nie, ale ako by v rámci firmy bola doprava zdarma. Je ako. Uh -huh. To by dovoz tovaru zákazníkov. Ja, aj, aha, pár, pár. Kdekoľvek počuť podcasty Zapo, všade je s nimi aj vaša reklama. Pridajte sa aj vy a využite silu našich podcastov. My sme Zapo. Za a vieme, ako vašu reklamu dostať priamo do miliónov uší. miliónov uší. Zábavne, účinne a s presným zacielením. Vyžiadajte si svoju ponuku na obchod zavináč zábava v podcastoch.sk